Vítajte pri sledovaní a počúvaní môjho OKA podcastu. Veľmi sa teším, že ste si našli čas na sledovanie a vypočutie si rozhovoru, ktorý bude nasledovať. Dnešným mojím hosťom je človek naozaj vzácny, pre mňa mimoriadne inšpiratívny a výnimočný. Je to akordeónový virtuóz Michal Červienka. Miško, vítaj u nás doma. Ďakujem pekne za pozvanie, ahoj Ondrík. Poznáme sa dlhé roky, takže dnes to bude naozaj také uvoľnené, priateľské, pretože veľmi si ťa vážim ako človeka, ako muzikanta, ako akordeonistu, ktorý vniesol do toho akordeonového života, keď to tak ťažko a komplikovane poviem, úplne taký iný svieži vietor, a ukázal si, že aj akordeón v ľudovej hudbe dokáže byť virtuóznym elementom v rámci muziky. Tak za to hneď také obrovské ďakujem a teším sa na inšpiratívny rozhovor a na všetko, čo nám o sebe prezradí. Rodákom si z Helpy. Je to áno, tak? Áno. Čiže najkrajšie stromy a najkrajšie ľudia sú na hore Hroní. Na Helpe. Á, na Helpe. Čiže Šumiac už nie? Ale áno. Tvoja cesta k akordeónu bola aká? Tak úplne prirodzená, pretože na hore Hronie celkovo by som povedal, že na Helpe je tento nástroj veľmi obľúbený. By som povedal, že je takmer v každej rodine. Hore Hronci sú veľmi spevaví, takže cez tú ľudovú hudbu, no a môj ocino hrával tak pre svoje potešenie, tak samozrejme, že som troška pokukoval po ňom a sa mi to páčilo veľmi, tak preto. Ty si muzikant, ktorý má akordeón naozaj vyštudovaný, študoval si pravdepodobne najprv na základnej umeleckej škole, alebo vtedy to bola ešte ľudová škola umenia, ako to bolo? Základná umelecká škola. Čiže už zúšku si stihol, lebo ja som ešte niekedy svojho času začínal na LŠU vtedajšej. No u mňa to bolo tak, že ja som začínal trošku neskôr, ja som až keď som mal 9 rokov, som bol na prvom svetom príjmaní a vlastne po takom posedení si zabudol ujo akordeón u nás a ja som ho chytil do ruky a som ho začal skúšať a začal som si hneď hrať melódie. A rodičia boli z toho takí prekvapení, že to je zvláštne, že on prvýkrát drží v ruke a už si hrá ľudové piesne, melódie. A ocino teda tým, že je taký zlatý, šikovný, aký je, tak hneď pochopil, že to nemôže ustať iba pri ľudovkách, tak povedal, že prihlásime ho na základnú umeleckú školu. Tak som začínal v Helpe a hneď som mal šťastie na vynikajúcu pani učiteľku z Ukrajiny, Lesiu Vlachovú. To bolo obrovské šťastie a ona keď po určitých rokoch sa chcela vrátiť domov na Ukrajinu, tak zašla do Banskej Bystrice za pánom Robertom Tatárom a povedala, že má výnimočný talent a nechce ho nechať len tak, tak poprosilo ho, aby si ma zobral do triedy, tak som 80 km so starou mamou raz za týždeň chodil do Banskej Bystrice na hodinu. Autobusom. Vlakom. Vlakom, ešte lepšie. Tak si mohol cvičiť, mal si priestor. Cvičil som vo vlaku, ale bez nástroja. Iba som si predstavoval, že mám nástroj a čítal som noty. A keď si sa spýtal, že kedy ti kúpia akordeón, že keď sa naučíš hrať. Pamätáš si na svoju prvú pieseň, ktorú si hral na akordeóne? Viem, že je to taká ťažká otázka, lebo tých prvých piesní mohlo byť niekoľko, ale zvyknem sa to pýtavať našich hostí. Keď som už tak začal ocina otravovať, že ja by som chcel hrať, tak mi povedal, že ma naučí pieseň keď som išiel po podchotár. No tak si ju dajme. A počkaj, či budem vedieť. Keď som išiel po podchotár, vozík sa mi rozčerkotal. Zbieraj, milá, kolesečka, budeš moja frajárečka. Zbieraj, milá, kolesečka, budeš moja frajarečka. A tvojou frajarečkou na celý život sa stal akordeón. Toto je
čo za štýl akordeónu, na čom hráš momentálne? Je to ten klasický klávesový, ale je to čo? Vlastne gombíkový akordeón, kde je chromatický systém, nie je to heligonka, vlastne ja mám ten istý tón. Mm-hmm. I one, I do. To keď som prišiel na konzervatórium, tak som objavil obrovské spektrum skladieb a diel, ktoré sa mi veľmi páčili, lebo boli virtuózne a boli moc náročné aj na študovanie. A zdalo sa mi, že ten klávesový akordeón má rôzne obmedzenia. Nie všetky diela sa dali hrať na klávesovom, tak som si povedal, že keď už idem do toho naplno ako konzervatorista, tak rovno prejdem na gombíky, aby som bol schopný pohrať všetky diela, ktoré sa hrajú. Či to je Piazzolla, či sú to ruskí autori, francúzski autori, slovenskí autori. A som veľmi šťastný, že som prešiel, lebo mi to otvorilo nové dimenzie, čo sa týka techniky hrania. Čiže po základnej umeleckej škole konzerva v Banskej Bystrici? Konzervatórium. A Vysoká škola muzických umení. Nie. Alebo to bola Akadémia umení v Banskej Bystrici. U Nestora koncertného akordeónu Vladimíra Čuchrana, ktorý tiež z Košíc. Východňar, obrovská osobnosť a môj veľmi dobrý priateľ. Po čase, ako som u ňu študoval, sme sa stali veľmi dobrými priateľmi a bohužiaľ už nie je medzi nami, ale veľmi rád na neho spomínam, lebo bol dobrý muzikant a vynikajúci pedagóg, motivátor a zanietenec. To je dôležité v dnešnej dobe. No čo všetko ty s tvojim akordeónom dokážeš v rámci tej klasickej hudby? Aspoň také fragmenty daj zopár, nech sa naozaj inšpirujeme tvojou nádhernou melodikou, hudbou, virtuozitou. Tak napríklad, ja mám jeden projekt, kde hráme hudbu Richarda Galliana, to je celosvetová akordeónová legenda. Je to jazzman, ktorý vlastne francúzsky šanzon obliekol do jazzu aj do klasickej hudby. A je to môj veľký vzor, napríklad jeden fragment. Takže to je francúzska muzika. Teraz mám projekt na Akadémii umení, hram s kolegami, so špičkovými hudobníkmi, Euka Varhaníková, klavír, Imre Farkáš, husle, Robo Ragan, kontrabás, Peťo Solárik, bicie a hráme hudbu Astora Piazzollu. Mm-hmm. Niečo o ňom? Naprezať? Je to argentínsky skladateľ, ktorý podobne vlastne Richard Galliano sa inšpiroval Astorom Piazzollom. Oni obidvaja majú názor, že skadial muzikant pochádza, tej hudbe by sa mal venovať. To znamená, on tým, že bol Argentínčan, tak argentínske tango znova transformoval, obliekal ho do rôznych oblekov hudobných, by som povedal. Používal klasickú hudbu, jazzovú hudbu a je to proste legenda. Mm-hmm. On hral na bandoneone, ale je možné hrať aj na akordeone a v tom projekte hrám na tomto akordeone aj na bandoneone. A znie to ako? Poprosíme ďalšiu údobnú ukážku. Tango, keď sa povie tango, tak jeho najslavnejšie je Libertango. Čakajú všetci pri televíznych obrazovkách, počítačových obrazovkách, keď nás počúvajú v rámci podcastu, tak isto aj pri rôznych iných zariadeniach. Čo ďalej v rámci tvojej tvorby súčasnej prezrať? Tak tým vlastne, ja som sa kedysi chcel veľmi podobať Juriumu Šiškinovi, to je jeden z najslavnejších ruských virtuózov v hre na bajan. Uh-huh. Troška sa mi podarilo k nemu priblížiť, nahral som aj CDčko, klasickej hudby, kde hrám diela, ktoré aj on interpretuje. Bola to veľká makáčka, veľká drina. Potom po čase som pretransformoval sa, že sa chcem podobať na Richarda Galliana, začal som hrať jeho hudbu. A nakoniec, keď som sa stretol s Richardom Gallianom a aj som vlastne študoval veľa jeho intervií a veľa jeho rozhovorov, tak som pochopil, čo on vlastne tvrdí, že nikdy sa na nikoho nechci podobať, ale rob tú hudbu, ako som hovoril, že rob tú hudbu vlastne z ktorej krajiny pochádzaš.
Takže teraz som začal upravovať, aranžovať trošku slovenský folklór a chcel by som vlastne nájsť takú nejakú paralelu, ako hrať tú našu hudbu virtuózne, alebo aby sa mohla hrať na koncertoch, ktorý by bol možno plnohodnotný hudobne v porovnaní s týmito pánmi, čo je moc ťažké, lebo spojiť vlastne náš folklór s klasikou alebo s jazzom je moc náročné. A nie vždy sa to aj teší akože obľúbe u toho daného publika. Hej? Napríklad, že Astor Piazzolla hovoril, že mnohokrát ho chceli v Argentíne aj zbiť za to, že im kazí tango. Hej? Galliano zase tento problém nemal, lebo ten šanzón naozaj s tým akordeónom je veľmi spojený. No a u nás zase sme zvyknutí, že hráme... To je pekné mesto a v tej... Áno. Takže možno by sa tešilo u nás úspechu hrať to takto, no. Ale keď si zoberiem úpravy Desidera Harvana, tak on z toho spravil niečo také, že... Hej, to je už tá úprava. To je krásne. To si dajme. Raz, dva, tri a... Tota helpa, pohorela. Oni sa tak trošku škriepia, tieto dve dediny veľké, hore hronské, že komu patrí táto pesnička. V zásade patrí celému Slovensku a všetkým tým, ktorí v tejto chvíli počúvajú. Patrí všetkým. Tak ako tvoja hudba patrí nám, všetkým, ktorí milujeme tvoj nástroj, tvoju virtuozitu. Ty si aj pedagógom, ty nie si len muzikant, ktorý je na pódiach, ktorý koncertuje, ktorý robí rôzne show v rámci vystúpení. Aká je súčasná generácia mladých muzikantov, talentovaných mladých muzikantov na Slovensku, ktorým sa venuješ? Tak v rámci celého Slovenska je to tak, že vždy sa to tak nejak mení. Keď bol v Košiciach pán profesor Čuchrán, tak to tak nejak držal aj s tými kolegami a bola tam veľmi silná úroveň, akože veľmi silná generácia akordeonistov. On mal dokonca orchester. Potom v Žiline taktiež bol silný akordeón, ale v súčasnosti tým, že máme pána profesora Vlacha, ktorý je obrovskou pedagogickou osobnosťou, tak on v Banskej Bystrici vlastne toto vybudoval, že máme najsilnejší akordeón v súčasnosti v Banskej Bystrici. Máme veľmi silné ročníky, máme veľmi dobrých žiakov, máme aj medzinárodné úspechy. Jedna žiačka nám teraz v Amerike vyhrala prvú cenu na prestížnej súťaži v Spojených štátoch. No a máme aj výhodu, že máme aj konzervatórium, aj akadémiu umení. Takže máme dve silné triedy akordeónové, kde je dokopy 20 akordeonistov, jeden lepší ako druhý, by som povedal. Takže veľká spokojnosť. Ty si, Miško, to dosial naozaj veľmi veľa v rámci tvojej hudobnej kariéry. Možno taká prozaická otázka. Máš ty ešte nejaké nesplnené sny, čo by si chcel v živote zažiť, vnímať, vstrebávať v rámci hudby? Mne sa všetky sny vlastne, dá sa povedať, splnili. Vždy som túžil hrať dobre. To nehovorím, že hrám nejak super alebo dobre, ale najprv ako mladý študent som túžil mať úspechy na medzinárodnej pôde akordeónovej, tak to sa mi podarilo. Asi 26 krát som získal titul laureát vo svete na rôznych súťažiach, aj dokonca v Castelfidarde, čo je jedna z najväčších súťaží na svete. No a potom som mal túžbu, aby som sa proste zaradil do toho pracovného života, to sa mi tiež podarilo, že mám akože prácu, že môžem vyučovať.
koncertujem taktiež, to sa mi tiež splnilo, takže... Prednášaš na Akadémii umení v Banskej Bystrici a takisto aj na konzervatóriu? Alebo... Aj na konzervatóriu. Ako je to u teba? Tým, že máme veľa žiakov, tak pán profesor Vlach a pán profesor Vaculčiak tam učia a ja im ako keby vypomáham s hodinami, dajú mi vždy nejakého šikovného žiaka jedného a popri tom mám ešte ďalšie predmety, aby oni nemali až toľko toho veľa. No a na Akadémii mám zase svoju vlastnú triedu, kde mám 7 študentov. A čo ti nejak tak viacej sedí, povedzme, tá pedagogická činnosť, alebo sú to vyslovene iba koncerty? K čomu máš bližší vzťah? Keď je napríklad, že veľa koncertov za sebou, tak som rád, že si môžem proste v tej triede s tými žiakmi riešiť tú hudbu, dá sa povedať, v kľude. A potom zase, keď nie sú koncerty, už mám zase chuť ísť na pódium. Takže mám to také vyvážené. Máš nádhernú manželku, malého pokračovateľa, takže toto je asi takisto veľká vzpruha pre teba v rámci činnosti tvorby. Aj ten tvoj najmenší borec bude muzikálny, čo si myslíš? Myslím si, že áno. Hráme spolu takmer každý večer. Zoberie ma za ruku, má síce rok a pol iba, ale už má svoju maličku harmoničku. Zoberie ma za ruku, že mám vyťahnuť. Minule bol aj plač doma, že sa mi nechcelo nejako, ale musím zobrať akordeón a hrať mu, on so mnou hrá, spievame, my sme taká spievavá rodina, takže myslím si, že bude hrať. Ale zase ja som taký, že ho nebudem nejak nútiť, že musíš toto robiť. Ja len chcem, aby mal z toho radosť a keď bude chcieť sa tomu venovať tak ako ja, tak budem len rád. No, narážam na to zámerne, pretože ja veľakrát dostávam otázku, keď stretnem nejakú mamičku s dieťaťom, ktorá teda ide s ním na základnú umeleckú školu a keď ma tak vidia, tak sa niekedy pýtajú, že náš malý nechce hrať, tak poradte ako na to, aby našiel v sebe chuť a nejakú inšpiráciu venovať sa tomu nástroju. Takže ty ako pedagóg, otec, prezrať všetkým tým, možno rodičom, ktorí nás v tejto chvíli počúvajú, taká jedna dobre mienená rada, čo robiť, ak dieťa zažije nejakú takú dezilúziu z toho nástroja v istom období? Ono to je veľmi jednoduché. Keď som učil ešte na základnej umeleckej škole, ako študent vysokej školy, tak som povedal rodičom, že povinne 20 minút denne otec si musí sadnúť s tým dieťaťom a hrať s ním. Nemusí to byť, otec nemusí ani vedieť noty, len proste nech to dieťa vníma, že aj ten rodič má o to záujem a že nech sa proste tak spolu hrajú, nech to majú ako taký rituál, že si sadnú spolu k tomu a že spolu cvičia. Vlastne tie deti vždy reagujú na rodičov, pokiaľ ten rodič akože má o to záujem a tiež proste, mne sa stalo dokonca, že jeden otec mi povedal, ja vám ďakujem, že ste mi to prikázal, lebo ja som sa ľudovky naučil na harmonike hrať vďaka tomu, ja by som nebol povedal, že niekedy budem hrať na harmonike a tým, že som cvičil so synom, tak som tomu pričuchol a normálne si občas zahrám jednoduchú ľudovku, že ďakujem vám za to. Takže toto je jediná cesta, že keď chceme niečo od detí, musíme to najprv my sami robiť. No teraz si ma zneistil, lebo 20 minút sa nevenujem každý deň pri nástroji dieťaťu ani ja. Tak ono to nemusí byť zase každý deň, ale napríklad... No ale povedal si to. Môj malý stále ma vidí s nástrojom, vidí ako spievame, ako sa zabávame, tak on prirodzene proste to chce a už len ho neznechutiť. Už len nech v tom pokračuje, nech nemá z toho radosť. To je základ. Miško, ty si horehronec. Ja tých horehroncov mám naozaj veľmi, veľmi rád. Niekedy tak familiárne hovorím, že jediné, čo ma štvalo na vás horehroncoch, je, že ste zniesli viacej ako my východniari. Pravdou ale je, že to východniarské a horehronské srdce sú si veľmi podobné. Pre teba tá horehronská entita, horehronská pieseň znamená asi veľa v živote? No, najviac. To je niečo nádherné. Niečo neskutočné. Celé to spektrum toho horehronia, napríklad spomeniem našich helpianských chlapov, ako spievajú. To keď človek počúva, tak to sú zimomriavky. Nedá sa opomenúť Čumiac, Stelgard. To sú prenádherné melódie, krásne hlasy ľudské. Však ľudia naozaj to počúvajú, vedia, o čom hovorím. A to je vlastne aj taký dar, že som tam mohol vyrastať, lebo mám to v sebe zakorenené, to cítenie horehronské. Že častokrát to aj používam. Napríklad sú tam veľmi temperamentní ľudia, ktorí majú v sebe drive. A vlastne aj mne v kritikách, často kritici po koncertoch hovorili, že som muzikant, ktorý má obrovský drive. A to si myslím, že to je vďaka tomuto. Že človek to má v sebe. Ten temperament aj
vlastne tú emóciu, ktorá je v tých piesniach, ktorá je vlastne v tých ľuďoch. Hej? Takže to som rád, že som z Hore Hronia. Ja som ťa videl veľakrát koncertovať, dokonca som mal tú čest tebou aj párkrát hrať a je to naozaj veľký, veľký zážitok. Možno, že tak v závere toho nášho veľmi príjemného rozhovoru by som ťa poprosil, aby si ešte raz zobral akordeón do svojich rúk. A čo keby sme dali na počesť Horehroncov, ale aj ľudí, ktorí majú radi horehronské piesne, ale takisto aj taká veľká poklona a úcta voči tebe. Taký ten náš medlý, hudobný nejaký výber. Nebudem na dedine bývať. Jano Ambros to preslávil, túto pieseň. Myslím si, že jeden z najvýraznejších interpretov Horehronia. Áno. Tak môžem poprosiť? Môžeme si dať, áno. Len a len pre vás. Pardon? Adur, hej? Adur dáme? Uh-huh. Dobre. Nebude. Páči sa mi, páči, nedeľa v šumiaci, harmoníky hrajú a chlopi spievajú. Dedina, dedina, vždycky je veselá, či je robotný deň, alebo nedeľa, či je robotný deň, alebo nedeľa. Ulica, ulica, šumiacká ulica, čo mi vychovala nevestu vdovica, čo mi vychovala nevestu vdovica. Hej, hop, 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 hej, hop, hop, už som ženáč, už som chlop. Hej, hop, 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 hej, hop, hop, už som ženáč, už som chlop. Našiel som si dievčatko, čo mi prvý bol, neviem slova. Našiel som si dievčatko, čo ma drží nakrátko. To som nechcel zaspievať zámerne, aby to počula moja manželka. Ja keď príde sobota, tá najväčšia robota. A keď príde sobota, tá najväčšia robota. Harmoniky spievajú, do krčmy ma volajú. Harmoniky spievajú, do krčmy ma solo Miško. Hopa! Do krčmy ma volajú. Krása. Miško, stále emócia veľká pre mňa. Husia koža, nádherné spomienky a naozaj taká ľudskosť, ktorá vyžaruje z toho tvojho prejavu. Ja ti silno držím palce do ďalšej tvojej činnosti, kariéry. Nech robíš tento svet lepším, pretože muzikanti by mali byť poslami dobrých správ. V tvojom prípade sa to naozaj naplňa na 100%. Ja ti ďakujem aj za to, že zvučka, znielka, ktorá znie v rámci môjho podcastu, Oka podcastu,
Tak to je zvučka, ktorú si nahral práve ty. Je to pre mňa veľká podsta a ja ti naozaj silno držím palca. Nech sa ti darí tak hudobne, ako aj ľudský a nech sa spolu stretávame nielen so mnou, ale teda s mnohými tými, ktorí to v tejto chvíli počúvajú na rôznych koncertoch, zábavách. Nech sa radujeme zo života a tešíme z toho, že máme jeden obrovský dar a to je slovenská ľudová pieseň, ktorá môže znieť v rôznych podobách. Ja ďakujem, Ondrík, za tieto pekné slova a ďakujem aj za pozvanie a rád by som všetkým tvojim sledovateľom poprial veľa zdravia a nech sa všetkým darí, nech sa všetkým splnia všetky sny, ktoré majú. Ďakujem.